Slečna Vlčanová. Slečna Vlčanová. Zobuďte sa. Počujete ma? Prosím vás, kde je moja babka? Pán Vlčan, mrzí ma to, ale vaša babička podľahla zraneniam na operačnej sále. Mrzí ma to. Ona mi zabila. Ona mi zabila. Zabila mi babku. Robila mu zle. Týrala ho. Vášho otca? Stará špina. Ona ho nenávidela. Ste si vedomá, že hovoríte o vlastnej starej matke? Som si toho plne vedomá. Stále ho šikanovala. Hádzala po ňom predmety. Dokonca mu povedala, že sa má ísť zabiť. Veď obaja veľmi dobre vieme, že mala na to dôvod. To bol úplný hajzel. Hovoríte o svojom nebohom otcovi? Áno, hovorím o ňom. O tom neschopnom alkoholikovi, ktorý ma vedel len zbiť do bezvedomia. Lebo si zlodej. Pička. Ona miloval ju viac ako našu matku. Stále sa chytali, boskávali na pery. Bolo to nechutné. Mám podozrenie na Oidipák. No, milovali ste babičku, pretože bola nekritická voči vám. A vy ste ju nenávideli, lebo uprednostňovala vášho brata a týrala otca. Nikdy ste neuvažovali nad tým vymaniť sa z tých chorých rodinných vzťahov a ísť bývať každý niekde inde? Napriek tomu ste zostávali v tých toxických vzťahoch, ktoré vás nakoniec otrávili a zožrali zaživa. A kam sme podľa vás mali ísť? Mali ste vyhľadať pomoc. Nám už nikto nepomôže. Ešte raz sa vám chcem veľmi pekne poďakovať. To je v poriadku. Ja viem, čo si myslíte. Prekliatá rodina. Ale niekto jednoducho nemá tie možnosti len tak sa zobrať a odísť. Áno, psychiatr by dnes mal byť v povinnej výbave každého z nás. No, vyzerá to tak. No, zbytočné je plakať nad rozliatým liekom. Adriana, vy budete zatknutá za vraždu a vy, Ondrej, za ublíženie na zdraví. Donesiem vám do väzenia nejakú literatúru a budem s vami pracovať spoza mreží. Budete mať dostatok času premýšľať o tom, akými ľuďmi chcete byť, keď odtiaľ vyjdete. No, a na to som tu ja, aby som vám to vaše nové ja pomohla vylúpnuť. Inak ja som...